ideme. To je 27? 27. Takže ešte raz. 27.6. Trošku netradične, ale predsa v Žiline. Enjoy. Po tomto trojmesačnom cirkuse zavraciame a pevne dúfam, že neporušíme tradíciu, pretože vraj doteraz tam boli žúry, žúry ako hrom. Tak teraz prichádza taká ako hromobitie. With all this mix. 27.6. Enjoy klube. My tam budeme, buď tam aj. Čau. A bude tam aj slečna, poďte sem. Prehovoril som túto slečnu, pôjdeš sa do Žiliny stále. Slečna, ideme do Žiliny. Budúci týždeň, sobotu, vybavte si voľno, pôjdete sami. Dobre? Dohodnuté, aj slečna pôjde. Ďakujem.